Ak hľadáte pokoj v duši, tak vedzte, že každá búrka raz prehrmí. Čítal som jeden veľmi pekný citát, ktorý vravel, že ak chceš vidieť dúhu, musíš sa zmieriť aj s dažďom. Je to logické, ak neprší, dúha sa nerobí. A s našim životom je to ako s tým počasím. Jeden deň je krásny, slnečný, všetko sa darí a je radosť žiť. No iný deň zase prší, nič sa nedarí, človek má pocit, že ho ani život nebaví a niekedy si ľudia myslia, že to bude trvať veľmi dlho alebo stále. Zvyknú strácať nádej a dokonca niekedy prichádza aj depresia. Ale dobrá správa je, že nič netrvá večne. Ani to dobré, ani zlé. A ako s tým počasím? Ja som napríklad nevidel búrku, ktorá by trvala 365 dní. Vy áno? Určite nie. Ja som nevidel ani búrku, ktorá by trvala 2 dní. Áno, môže pršať aj týždeň v kuse, ale búrka nie. 1, 2, 3 hodiny a je vybavené. Ani dážď není 365 dní celý rok. Nikdy neprší celý rok. Takže na to si spomente, keď budete na dne, keď budete mať depresiu, keď sa vám nič nebude dariť a keď budete mať pocit, že sa to už nikdy nezmení. Je to len klam našej mysle. Väčšinou už na druhý deň sa budete cítiť lepšie a budete veci vidieť inak. Všetko raz pominie a zase prídu krásne slnečné dni. To mi môžete veriť. A preto nerobte nejaké vážne rozhodnutia, keď máte zlú náladu, keď sa vám nedarí, keď máte tie daždivé dni, keď máte depresiu. Počkajte, kým búrka prehrmí, počkajte, kým prídu krásne slnečné dni, kým sa veci zlepšia a potom sa určite rozhodnete lepšie. Ak sa vám toto video páčilo, ak hľadáte pokoj v duši, dajte odber tohto kanálu, prípadne dajte like videu, budem sa veľmi tešiť pri ďalšom videu. Ahoj!